Volám sa Vojtech Zelovaj. Volám sa Ignát Jozef. Volám sa Peter Kolese a som zo spoločnosti Cechomy. Som konateľom firmy Ilde SRO. Som konateľom spoločnosti Agrozoran SRO Michaľany. Volám sa Marian Laca, som riaditeľ firmy Fertilagri Trading. Moje meno je Marek Mišák, pracujem ako vedúci rastlinnej výroby na Mavala Agro. Nachádzame sa na poľnohospodárskom družstve Ponitrie Preselany. V tomto roku sme sa rozhodli na porasty tvrdej pšenice aplikovať prípravky od spoločnosti Syngenta. Prípravok Elatus Era. Pretože sme ho chceli si vyskúšať. Máme tu zasiatú pšenicu ozimnú, Na ktorú sme aplikovali Elatus na výmere 389 hektárov. Na nejakých 120 hektárov na obilninu, na pšenicu, siatu po kukurici, kde sme mávali problémy s fuzáriami. Silný prípravok, hlavne proti fuzárózam, klase. Na ochranu listovej plochy proti hlavne hrdziam a septoriózám. Ako môžeme vidieť, že zdravotný stav tej pšenice bol krásne podržaný. Porasty boli bez prítomnosti chorôb. nebolo na nej vidno ani jednu chorobu. Tá pšenica je žltá, je zdravá. Ideálny fungicíd na aplikáciu jedného fungicídu počas celej vegetácie. Tá úroda bola o pár metrákov vyššia ako u tej pšenici, ktorá tým Elatusom nebola ošetrená. Ten rozdiel v úrode bol tých 8%, čo je aj na moje prekvapenie veľmi veľa. Priemerné hektárovej úrode 6,72. V porovnaní s minulým rokom sa nám úroda zvýšila zo 6,3 na 7 tón. Sme dosiahli úrodu 9,1 tony. Odporúčam každému farmárovi vyskúšať Elatus Era. Takisto aj ja budem v budúcnosti s týmto prípravkom uvažovať. Jednoznačne vidíme, že ten Elatus urobil svoje. A veľa odporúčam každému jednému poľnohospodárovi, či už na Slovensku alebo mimo Slovenska. Prípravok svoju cenu vráti naspäť a ešte priniesie aj nejakú bonifikáciu alebo nejaký väčší zisk. Elatus Era. Elatus Era. Elatus Era. Elatus Era. Aspoň ho vyskúšať.